Oh, yeah. Dobre to naprogramuj, Niko, lebo musíme sa dostať do kolónie a umiestniť marker. Zdravím vás, ľudia, v okruhle 20. epizóde Dead Spaceu a možno aj záverečnej, to už viete vy podľa názvu epizódy. Ideme do raketoplánu, ideme to dokončiť. V popise videa máte odkaz na odporúčané kanály a snaď nás teraz nič už nezastaví. Chcel by som to v tejto epizóde dokončiť. Akože prečo nie? Krásna okruhla 20. Tak poďme na to. Nemáme žiadny obchod, myslím, že na tejto palube. Nemáme, že? No nie, musíme ísť iba do raketoplánu. Jaj, minulé ozaj Kendra nás tak prekvapil, ale zároveň sme mi jej to vrátili. Ďalkové ovládanie na raketoplán, to je veselé. Počkaj, prečo sa dá ísť sem? Ah! No jasné. Kam si myslíš, že ideš? To Kelu. OK, lekárnička. Vás som tu nečakal, takže si pohneme. Lebo by som to fakt chcel dokončiť. Neviem, ako dlhá je vlastne tá kolónia, tá kapitola, takže to nevadí. Aj, alebo neviem, čo keď tam. Dobre. Tak. Ideme lietať. You're doing the right thing, Isaac. We're together now. The way it always should have been. I knew you'd come back for me. Nothing can stop us now. Poľajte. Jak povieš, Niko? Tak poďme na to. Ja blbec, veď to som sa mohol zobrať tú epizódu ešte. A túto uložiť. No nevadí. No nevadí. No čo už s tým narobím, dobre. 12. kapitola. Mimo Ishimuri, mŕtvy vesmír. Tak poďme na to. Jaj. Len počkať, skokový modul je vypnutý, že? Hovoril Kain, že... Oh, aký náhlý skok. No, vítajte na Aegis-7. Ale iste. No, ešte mi povie, že ty nemáš žiadnu výbavu. No jo, Nicole. Teraz musíme pozbierať zásoby, čo sa dá, ľudia. O, krabicu. Počkať. Nazbierať. O, no hej, toto pôjde rýchlo dokončiť snáď. OK. Wow, to je trasa. Tak poď. Je možné, že toto urýchlim. No poď. OK. Jeden markerík, prosím. Jo, to odkiaľ ide? Ja, je to akože nejaký zložitý systém, že to je... Ide to pod raketoplán a potom sem. Pohoda. Tak. OK, a podľa mapy sa musíme dostať hentam. Vidíte takú tú plošinu úplne v hore vľavo? Len musíme ísť samozrejme okolo, lebo nemáme žiadnu skrátku. Musíme to tam pekne, ručne transportovať. OK. Tak čo, Nicole, mám to tu. Nejaké ďalšie pokyny? No dobre. Tak, teba by sme mali. No poď. No potrebujeme šťavu. Tak poďme. Hej, chlapici. OK, ja to tu rýchlo
pozbieram. Isaac, the marker needs to be returned to the pedestal chamber. Use the loader to bring it there and place it on the pedestal. Replace what was taken and make it whole again. Oh. Nič také! Nič také! Lídek! Revy, ti! Ja som vás tam videl! Oh. This is Sergeant Newman, PSEC. We've lost all the shuttles. One of them just took off and came straight back down and crashed into the bank. Took a couple of hundred people and all the remaining shuttles with it. If anyone can hear this, do not land! Do not land. Čo to bolo? Oh-oh. No veselé. Nicole? Kam zase tá ženská zmizla? Oh. OK, teraz to pôjde automaticky, prosím. Majte sa! Otvor, otvor! Teba nebudem riešiť. Teba odmietam riešiť, to je rozdiel. Dobre, uzamknúť. Poďme. OK. Toto bude ešte smrtonosná jazda. Oh. Do keľu. OK. Ne! Dobre, hore s tebou. Poď. Poď! Žiadame stačilo, nie? Á. Prevíti. OK. No, poď.
s tebou. Á! Tam ide ten jeden modul ešte. Pozrite. Že by som tam za rýchlo skočil. Dobre. OK. Nemusíš hučať. Aha. Kým neskončí karanténa, tak sa tam nedostaneme. Chápem. Dobre. Oh. Lekárnička. Keľu veľa zásob. Poď. O, čo zase? Ale pisťu. Super. To vám teda trvalo. Sem. Aha. Kam pak ideme? Teda počkaj, ja som nešiel do tej miestnosti, čo som si otvoril. Tak som to pokazil, už sa tam nevrátim. No čo už. Dobre. Najprv to tu musíme zaistiť. Je po nich. No super. Počkať, ja mám ísť jen tam. Prečo nemôžem ísť jen tam? Strašné. Dobre, tak poďme na to. Ešte pre istotu aj raz uložené, prečo nie? OK, kam to leziem? Oh. Niekam to lezieme, no jasné. Gravitácia by nám chýbala takáto pasáž ešte aj tady, že? Jasné, autori, že to sem musíte dať. Už len čakám, kedy ide sú nekromorfovia. Čo máte potrebu všade byť?
Ty jo, vy ste si tu dávali dejchánek, vidím. OK, zas. Hociaká munícia do toho, čo mám, je dobrá. Vlastne pravda, prečo nepoužijem laser? Ale no tak. Dobre. Už trošku viem lepšie s ním strieľať, len prišlo to neskoro. He. Ešte niečo. Isaac, takto sa mi nepáči. Tu majú výhodu. Oni, ideme dobre. OK. Oh. Stázny zväzok, to sa hodí. Oh. Dobre. Munície. Oh, obnovy napájanie. Paráda. A teraz, ak sa nemýlim, treba ísť naspäť. Tak nie. Jaj. A nie, treba ísť naspäť, že? Jaj, na to je tá stáza. Oh yeah. Tak to bude nepríjemné. Dobre, vidím tú muníciu, tá nech ide ku mne. Ajaj! Munícia. Viete čo? Použijem veľmi obľúbenú taktiku. Zdrháme! Poď! Nejako sa mi tu nechce ich riešiť. OK, kam môžeme dopadnúť? Majte sa, chlapci. Bolo mi cťou sa s vami nebiť. Ó, veľká lekárnička. To je dobré, že tu zostalo. Poďme. Ale dob. Dobre. No tak. To je ono. OK, dobre. Takže rýchla kontrola zásob. OK, jeden brut. Ten tu musel byť, že? Dobre. OK. Ty ešte, poď. OK, marker. Na druhej strane, a už by sme mali byť... Hej, už sme vo finálovej rovinke, dobre. Takže, rýchle uloženie. A snáď aj do 40 minút to celé bude, aby to nebolo príliš dlhé. Tak, Isaac, pripravený? Ideme na to. Poď. Fuj. Posledné takéto dvere. Ty sa priprav. Ja sa ešte pozriem sem. OK, takže ešte jedna veľká miestnosť. Tam bude asi súboj, ale už by sme tam mali byť. OK. Topak.
To pak. O. To bolo akože veľké halabú, bubu buš. Alebo čo toto? Tu ešte niečo príde. Tomu neverím. Môj typ je, že oni začnú byť aktívni, až keď pôjdeme sem, že? No poď, poď, poď. No poď. Jasné, otáčaj sa pomaly, ako slíž, aby sme nemali čas reagovať. A už sú tu, že? Alebo tu nič nie je. Zaujímavé. Tak asi v tejto miestnosti nič nie je, to sa mi páči. A poď. Yes. A mali by sme byť tady. Jop, sme tady. Posledné zatvorenie dverí. A posledné otvorenie dverí. Umiestnime marker, zmizneme z planéty a budeme žiť šťastne až do smrti s Nikol. To je pahodička. Obrti sa daj hen tam, prosím ťa. Oh, tio, to je ten prstenec, čo oni spravili. Dobre. To dobre. Tu ešte niečo môže byť. Wow! Dobre. Ho, zásoby ako na bossu boj. Dobre. Hlavne aspoň tie nohy dadím preč, kým sa niekam posunieme. Poď, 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 Isaac. Nepotrebujeme žiadne problémy. A hlavne by sme nemali provokovať pána hniezdo. Copak. Copak. Oh. Do keľu! Oooooou! Pre teba dole. Poď. No iste. Páni sa za mňou. Prebito, prebito! Tak. Konečne. OK. OK, tak poď lasery. Niečo za mňou. Dobre. OK. Poď, Isaac! Teraz alebo nikdy! Je za nami. Ou, ou, ou. Isaac, I always believed in you. I knew you'd return to me. We are whole again, Isaac. We are whole. Mhm. Stále to nebolo podozrivé, ľudia. Oh yeah. Emergency. Geo-orbital gravity tethers offline. Tectonic load released. Impact imminent. Uh-oh. No, čas odtiaľ to zdrhať. OK, Stazovi, to sa mi páči. Ideme, ideme, ideme.
No dobre. Aj, tak už iba zdrhnem a je to však. About everything. I wish I could just talk to someone. It's all falling apart here. I can't believe what's happening. It's strange. Such a little thing. In the end, it all comes down to one little thing. I didn't want it to end like this. I really wanted to see you again. Just once. I loved you. I always loved you. Majsa! No čo, Isaac, pravda bolí, čo? Ale ešte nie je koniec, Kendra. Lebo ty si zabudla na jednu podpičku. Musíme makať. Musíme makať, Isaac. Ty to prežiješ. Len musíme ju poraziť do toho raketoplánu. Okej, no takže Nicole je celý čas mŕtva, lebo je len jedna... Čo, ak je niečo o markeri pravdivé, tak je to jedna pravda, že marker vám ukazuje halucinácie vašich blížnych. A Kendra hovorila, že videla svojho brata, aj keď to je nemožné. Doktor Kain videl svoju Améliu, teda manželku svoju, aj keď je to nemožné, lebo je mŕtva. Takže sú to také indikátory počas celej hry, že ak dávate pozor, tak vám to dojde oveľa skôr, ale hra to povie proste tady na rovinu, že... Nicole je celý čas mŕtva. OK, kde to sme? Oh-oh. Tak. Ale ešte máme... nevyrovnané účty. Teda... skôr ide o to dostať sa do toho raketoplánu, že? Tá, dobre. Máme všetko, čo je tady. Malo by tu byť aj safe. OK. Hej, vy ste sa obnovili? No dobre, ľudia, ja urobím rýchlu previerku. A dobre, ľudia. Je čas. Posledný krát zásoby. Treba dobehnúť Kendru. Mali by sme byť... Oh yeah. Sme pri raketopláne a Kendra, ak sa... No, je tam marker, takže to stihla. Aj keď neviem ako, lebo my sme mali mega skratku a nám to trvalo pol hodinu tam dostať, ale jej to trvá 5 minút. Poďme na to! Oh, zásoby. Majsa! Tak poď! Hniezdo! Predstavte si, nemysleli, že finále bude proti Kendre. Tak si trošku zatancujeme.
Posledný tanec v tejto hre patrí tebe! Oh, a blíži sa jeden asteroid z vesmíru. Tak, Isaac. Tak. OK. Preto to som ťa vylepšoval, puška. Tak ideš na to. Dobre, hyb sa, Isaac. Dobre. O, ne. No tak. Isaac. Yes. Ešte jeden. To je ono. Pusti ma, ty osrutá. Oh-oh. Ber. Ne. Ukáž ich. No tak. Oh. Tak to sa tu má vyhýbať. Poď. Tak. Ešte dvakrát. Ej, čau zadko. Počkaj, to, na toto bude možno dobrý ten laser. Kebyže ho použijem. Že by? Yes. No poď. Poď, už by stačilo. Ja chcú ísť domu. Stačí. Ešte jeden. Ó. Trefa. Hezky. Dobre. Bežíme. Čas na ohňostroj! I wish I could talk to you.
I'm sorry. Upsik, dupsik, jupsik. No sme tady, ľudia. Dokončili sme Dead Space jednotku. Oh yeah, huhuhuj. No, tak. Ja sa cítim dobre. Ja som spokojný. Čistého času, čo som natočil, mám 44 minút práve. Takže je tam nejaké zrýchľovanie, niečo možno strihnem. Takže by to malo byť v dobrom čase, lebo... Do tých 50 minút je to super, ale pre Isaaca to neskončilo, že? Chudák, bude ho to prenosovať do konca života. Konkrétne pre nás to bude pre neho pokračovať už pozajtra, keď rozbehneme Dead Space 2, ktorá je podľa mňa ešte lepšia ako jednotka, alebo veľa systémov vylepšuje. Teším sa na ňu, ale čo musím povedať za seba, ako je čo ma celkom... príjemne prekvapilo je, že táto hra z roku 2008 vyzerá dobre, hrá sa dobre, teda až na tú myš, že je tam trošku tá citlivosť nejako blbo daná a ešte neopravili to, ale to už nebudú opravovať ani. Má super príbeh, to objavovanie lodi Shimura, všetko je parádička, odporúčam, aby ste si to prežili aj sami, len... Akože, ak pozeráte toto video, tak už je to trošku na nič. Ale, akože, jedna vec je hrať, a druhá vec je len sledovať, viete? Ja si myslím, že to hranie je vždy horšie ako sledovanie. Takže, parádne odporúčam, si to prežiť, aby si to prežil každý sám. V dvojke to bude ešte väčšie terno, ale dvojka už aj trošku niečo zjednodušuje, ale to nebudeme do toho riešiť. Úžasná hra. Zvuková stránka je parádna. A fakt akože nie sú s tým problémy. Toto je normálne oficiálne stiahnuté z Originu. A beží to normálne na Windows 10. Nič som nemusel opravovať ani ja. Takže... Čo budeme hovoriť? Každopádne ďakujem za pozretie tejto epizódy. Za pozretie tejto série. 20 epizód je paráda. Myslel som, že to bude nejakých 21-22, ale... Takto je to ešte lepšie, také dve posledné poriadne epizódy na záver série. Joja, dvoječka, sa teším, keď vám ju ukážem. A keď sa budeme pri nej spoločne bať, nervozovať, stresovať. Neviem, čo je správny čo je správny pojem pre to. Zvláštne poďakovanie Michael Gannon a Ashley Lou. Poďakovanie vedeniu, no jasné. John Richitello, to 2008, no to už je poriadne dávno v týchto rokoch. To už je starý CEO. Ja tu asi len nechám dobehnúť titulky, alebo... ...ich preskočíme. A ide ich preskočiť. Okej. Myslím, že sme ukázali hlavne tých ľudí, čo to tvorili, takže v poriadku. Vojenská uniforma. Záznamy? Je to keď hráte New Game Plus, jasné. No dobré ľudia, ozaj všimli ste si jednu vec, je tu jeden taký easter, keď si čítate názvy kapitol, ale žiaľ, v český preklad to neukáže dobre. Takže vám sem hodím obrázok, teda screenshot názvu kapitol v anglickom jazyku. Je tam určitá správa. Ja vám dám pár sekúnd, alebo prípadne... zapauzujte video, či to uvidíte. Vidíte to? Ak náhodou nie, tak vám poradím. Prvé písme na názvu kapitol. Ide o to, že autori prevícky vám napíšu v názvu kapitol Nicole is dead. Takže vám jasne potvrdia, že je mŕtva, ale samozrejme vy to nemôžete vedieť, keď prvýkrát hru hráte. Ale je to parádny, krásny easter egg, ktorý, poteší, ako to poteší, z hľadiska toho príbehu. Tam, keď si neuvedomíte tie detaily, ktoré často prvýkrát nevidíte, tak... si to všimnete až na konci, že Nicole je naozaj mŕtva. Vás to šokuje.
Ale takto má byť, takto má byť každá dobrá hádanka, a nie že no ja som to vedel. Každopádne, ďakujem za pozornosť tejto epizódy ešte raz. Uvidíme sa pozajtra v Dead Space 2. Prajem príjemné hranie. V popise videa máte odkaz na odporúčané kanály. Majte sa, ľudia.